v miestnych novinách rozdáva rady čitateľom. Ostanem v anonymice, nikto sa to nedozvie. Ale čo ak sa do jedného z nich zamiluje? Hľadám tú pravú. Musíš o neho zabojovať. Ak chceš niečo dosiahnuť, musíš si za tým ísť. Premiéra romantického filmu. Ženu, ktorú som hľadal, som mal celý čas pred očami. Ty si tá žena. Listy plné lásky. V sobotu o 20:30 na Doma a už teraz na Vojo.